Sikaflex Solo je lepidlo na čelné sklá bez obsahu rozpúšťadiel a bez potreby použitia prímeru. Ponúka minimálny čas, po ktorom môže vozidlo bezpečne opustiť dielňu už po 3 hodinách. Má dlhý otvorený čas spracovania a preto je spoľahlivo použiteľné aj pri vysokých teplotách prostredia. Po výmene skla nezanecháva v interiéri žiadny nepríjemný zápach, čo zaručuje komfort nielen pre technika, ale aj pre vodiča. Prilepený bez prímeru je potrebné pripraviť povrch skla pomocou čističa automobilovej kvality, napríklad Sika Cleaner G plus P. Lepiaci povrch musí byť čistý, bez nečistôt a chránený pred UV žiarením, aby bola zabezpečená dlhodobá príľnavosť a odolnosť spoja. Tento produkt je určený len pre skúsených odborníkov v oblasti autoskla. Bol vyvinutý špeciálne pre výmenu čelných skiel v automobilovom priemysle. Pri inom type použitia je nevyhnutné vopred vykonať skúšky na konkrétnych povrchoch, aby sa overila príľnavosť a kompatibilita materiálov. Sikaflex Solo umožňuje lepenie bez prímeru, ponúka minimálny 3-hodinový čas na opustenie dielne, jednoducho sa aplikuje ručnou vytláčacou pištoľou, má dobrú tvarovú stálosť, rýchlo vytvára pevnú väzbu a neobsahuje žiadne rozpúšťadlá ani nepríjemné pachy. Dodáva sa v baleniach 300 ml kartuší a 600 ml unipackoch.